Teraz Ľubko Debilko, možno je to moja nová prezývka. Moc o svoj YouTube kanál sa nestarám, ale raz za čas, keď sa nudím, tak si také video natočíme. A toto budem hovoriť asi ku každého videa, že Ľubko Debilko vás víta. OK, a ideme si dať čo zahrať na Robloxe, síce bez kamarátov, ale to nevadí. Nebude to dlhá, proste dáka, murder mystery, alebo dačo. Dáke Spin Survival, ma toto zaujalo. Tak asi pôjdeme 1, 2 hry z toho Spin Survival. Možno to bude nuda, ale nelibujte, pomôžete mi tým a fakt, ďakujem. Aj mi dajte like alebo odber, veľmi mi to pomôže. A takže toto budeme iba skákať. Ja viem, že kebyže to robím s mojimi kamarátmi, tak ty proste sa postaráme smiechmi. Bože, čo keď je tu také, nie že čo keď, ale podľa mňa je tu taká vec. Jedna, že... Počkajte. Dobre. Je tu taká jedna vec, že proste ak sa dotkneš toho a odletíš tak, kde do matera, tak proste my by sme sa posrali. Dám si teraz strich, kým sa to dokončilo, pretože som tu sám, nemám žiadne vtipy hovoriť, takže zatiaľ čau. Dobre ľudia, som späť, trvalo to tak 10 sekúnd, ale to je jedno. Za 10 sekúnd to začína hra. Ak ma to nebude baviť, alebo bude to taká debilina alebo sračka, tak proste pôjdeme takú novú hru. Ale nechcem toto, aby toto nahrávanie bolo tak 5 hodinové, OK? Skúsime to zahrať a bojím sa o to. Bojím sa trochu. Proti. Jo, je tu ten efekt, že odletíš. Je tu, jo. Taká pekná vlna. I proti. A to ide rýchlejšie a rýchlejšie. Natáčam toto video o Silvestra 23 hodín. Vidíte. Sorry, kamo, nemal som ukazovať hodiny. Dobre, ideme si dať čo iné. Nechcem, aby to bolo polhodinové video, to som povedal tak 30 krát, ale to je jedno. Idem si ešte dať čo zobrať. Neviem, kebyže dávam taký stream alebo dačo, tak vás nechám vybrať, ale... Neviem. Toto som raz hral, bola to celkom sranda. Dáme strich, kým sa to začne, čo keď to bude tá... Akože, nie, že to, ale hral som to takedy a viem, že musíme chvíľu čakať, nechcem, aby to bolo polhodinové do rykýdlu, bo ty kokos, mne tak lezie na nervy toto, že nechcem, aby bolo polhodinové, mne šli bez toho. Dám strich, tak nič. Sme tu. Dobre. Mám dosť česti, máme Robuxy, nemám. Nie som nejak bohatý hovor. Robím si zrandu. To nebol vtip, ale to je jedno. Chcel by som, aby to bolo tak 10-11 minút, aby som... to je gaza, tak je, neviem čo to je. Jo, mám gazku. Ja som nevedel, čo sa tu deje. Tak som chvíľu stal na meste, ale sú tu gázky ešte. Je tu toho dosť. No tak je odpalím. A nie, tu je to. Ja som taký začiatočnícky youtuber, teraz sa vám i nepredstaviť, lebo žiadne prvé video ani tak nebolo. Tak toto bude akože moje prvé video, kde sa vám predstavím čo a jak. Že nie som žiadny profesionálny youtuber ani nič také, proste budem točiť pre radosť. A tak, možno dám taký klip, čo natočím, alebo dačo, neviem, dačo, ale shorty asi natáčať moc nebudem. Možno keď budú moji kamaráti u mňa, alebo dačo, doriti. Tak natočíme dačo, neviem. Nechcem nič lietadle. Tak natočíme dačo, tak proste chápete. Easy, ne? Toto som nehral. Bude to bez strihu, lebo keď dám strihy, bude to jedno. Proste, jak som povedal, som začiatočničky, ktoré robím to pre radosť a to je asi všetko moje pravé meno.
nejdem sa nejako odhaľovať, ako vás si odhalím v nejakom šorte za 200 odoberateľov. Urobím taký šort na to a moje reálne meno je Ľubomír, preto sa volám Ľubko de Ľuka, ale priezvisko nepoviem, lebo sa nie že bojím, ale proste len tak chápete ľudia, proste chcem mať svoj túto. Keď mám napríklad 100 odeberateľov alebo 200 či koľko mám, neviem, natočím šort alebo dačo, neviem, tak proste bude. Bože, tu som asi prehral, som riti, ja mám 0, cash up. Ne, vrti. Kamu, to je sračka. Všade kde, jasné, som lobby. Dobre, čaute ľudia, toto je asi všetko. Nie je moje prvé video, akože hlas mám odhalený, nejdem tu ako popisovať, čo hovorím a tak. Dobre, zatiaľ čau, možno natočím dačo, že za koľo alebo jak. Zatiaľ čau, vidíme sa v novom videu.